Vo štvrtok na centrálnom detskom ihrisku v Žarnovici skoro 2 hodiny horel oheň. Zapálili ho ale zamestnanci oddelenia kultúry pre deti z materskej školy. Išlo totiž o olympijský oheň. Konečne sa vlastne podarilo po dlhej odmlke stretnúť sa. Deti si to parádne užili, mali tu prichystané rôzne disciplíny aj v spolupráci s Centrom voľného času, ktoré sme zabezpečili. A mohli napríklad vlastne hádzať na basketbalového koša, mohli kopať na bránku, mohli skákať do diaľky, mali také plastové kvetinky nachystané a takú štafetu si robili, alebo aj fúrikom vozili tehličky, že bolo to naozaj toho kopec. Disciplín bolo neúrekom a nešlo len o športové, ale dokonca aj vedomostné. Náklady a ľudí vozí cez mesta i vozí autobus. Nie, ale to nákladia. Aj ľudí. Veď nákladia. Auto. Potom. Auto, áno. Jeden bod. 2-1-2. Peťo, povedz mi, čo sa ti dneska páčilo najviac. Basketbal. Aj si dal kôš? Nie. Ale užil si si to, že? No, áno. Selka, ty si dala kôš? Mm-mm. A hrala si basketbal aj ty? Áno. A pre teba bolo čo najlepšie dneska? Štafety. No, mne sa páčilo, že sme vyhrali súťaž a boli sme šťastní. A sme všetko vyhrali a vyhrali sme aj ten basketbal a sme dali do bránky aj tie lopty. Bola si už na takejto detskej olympiáde niekedy? Nepamätám si, ale asi nie. Bolo dlho COVID, že? Eliška, povedz mi ešte, v čom sa ti súťažilo najlepšie? No, súťažilo sa mi najlepšie, keď sme hádzali do koša, kopali, keď sme kopali aj na tých fúrikoch a pohyblivom chodníku. V rámci teraz Medzinárodného dňa detí sme si rozbehli projekt, volá sa to Bosonoha olympiáda a vlastne v tom týždni júnovom prvom by sme si aj my takéto aktivity u nás v areáli školskej záhrady pripravili. Na starších spolužiakov, ktorí urputne športovali, sa neskôr prišli pozrieť aj mladší z menších tried a na konci sa dokonca pridali aj k spoločnému tancu. Samozrejme, aká by to bola súťaž bez odmeny. Bola to síce olympiáda, teda športovalo sa, musím povedať, že aj férovo, aj odhodlane, ale vlastne každý bude odmenený a to vlastne takým balíčkom sladkých odmien, diplomom a ešte aj medailom na pamiatku. Detská športová olympiáda bola len takým malým rozbehom pred nastávajúcim Dňom detí, kde už o 2 týždne oddelenie kultúry, mládeže a športu na 4. júna pripravuje veľkú akciu pre deti pod názvom Zážitkový deň detí. Váš pokrik, decká! Hurá!